Aj obyčajné veci môžu byť náročné. S boľavými zápestiami to dokážem len s otváračom. Poškodíš viečka. Pri bolesti zápestí vyskúšaj Dolgit, ten zlatý krém z lekárne. Krém Dolgit má lokálny účinok proti bolesti a zápalu. So zlatým krémom Dolgit si s tým poradím hravo. Aj vo výhodnom 150-gramovom balení. Máte radi senzačne nízke ceny? V Kauflande nájdete najširší výber čerstvých potravín za senzačne nízke ceny. Už od štvrtka brokolica 500 gramov za euro 9 centov a kurča bez drobov kilogram za 2,39. Kaufland. Aktivia uvádza zdravé trávenie od A do Z. Aktívne chvíle nás bavia. Brúško je centrum tvojho zdravia. Dobrý pocit vnútri maj. Harmonické dni si užívaj. Jedinečná, krémová, lahodná. Mňam, neskutočne ovocná. Probiotík koľko, miliardy toľko. Tvoj zdroj živín chutí každé ráno. Podporí zdravie, tomu vravím áno. Od A do Z. Pre vaše zdravé trávenie. Aktivia. S tou by sa hralo. No, uvidíme. Ale ja by som už ráno... Rýchlo do postele. Ten bude pozerať. Vstávať a vyzdvihnúť. Čo? Prekvapenie. Do polnoci objednáš, ráno v Alzaboxe máš. Zásah. V Lidli každý deň nízke ceny. Preto už od štvrtka kaleráb iba 49 centov za kus pri kúpe 2 kusov z Lidl Plus. Čučoriedky len 2,99 za 250 gramov. Bravčový bôčik s kožou iba 4,49 za kilogram a kačacie stehná s kožou len 89 centov za 100 gramov. Nakúp, skenuj, odošli a vyhraj. Osláv 4. narodeniny Lidl Plus výhrou iPhone 15 Pro alebo nákupmi v Lidli zadarmo. Lidl, správna voľba. Menopauza pocíti ju každá žena. Návaly horúčavy, problémy s váhou, vyčerpanie a únava, zmeny nálad. Našťastie tieto pocity môže zmeniť Forfemina menopauza. Komplex látok Forfemina menopauza pomáha zmierňovať nepríjemné príznaky menopauzy. Navyše Forfemina menopauza pôsobí aj na zdravie kostí. Klapkárt vám šetrí peniaze. Teraz Klapkárt, paprika červená len za 2,19, citróny 500 gramov len za 79 centov, karfiol kus len za 2,19 a ešte oveľa viac. Tesco. Senzačne nízke ceny v Kauflande miluje aj pani Marika, ktorá nikdy nepodcení prípravu. Aj táto Karol vždy ušetrí senzačne lacným nákupom. Máte radi senzačne nízke ceny? U nás nájdete najširší výber za senzačne nízke ceny. Už od štvrtka španielská saláma 100 gramov z Kaufland Card za 69 centov a trvanlivé mlieko liter za 59 centov. Aj v tomto roku váš najdôveryhodnejší predajca potravín. Kaufland. A je to tu! Mínus 25% na jeden produkt. S kartou výhod takmer na všetko. Platí v sobotu a nedeľu v predajniach. Mobilix. Trendovo a ešte výhodnejšie. Kolekcia Škoda Octavia. Postavte si model legendárnej Oktávky. V čísle 1 časopis a predné čelo karosérie len za 99 centov. Dostanete v stánkoch a na deagostiny.com. V Lidli každý deň nízke ceny. Preto už teraz kaleráb iba 49 centov za kus pri kúpe 2 kusov z Lidl Plus. Kuracie štvrte len euro 99 za kilogram. Ariel prací gel alebo kapsuly iba 15,99 a Jana slnečnicový olej len euro 19 za 1 liter z Lidl Plus. Nakúp, skenuj, odošli a vyhraj. Osláv 4. narodeniny Lidl Plus výhrou iPhone 15 Pro alebo nákupmi v Lidli zadarmo. Lidl, správne